Nachádzame sa v stálej expozícii múzea v tzv. Veľkej jedálni. Táto miestnosť s touto funkciou slúžila už v 17. storočí, ako vieme, z písomných prameňov. Dnes jej zariadenie, alebo teda jej inštalácia, prezentuje obdobie terezianského baroka na našom území. A tejto expozičnej miestnosti dnes dominujú portréty Márie Terezie a jej manžela Františka Štefana Lotrinského, portréty cisárskeho páru, ktoré boli obvykle v každom šlachtickom sídle v minulosti a nachádza sa ich v zbierkach múzeí, galérií na Slovensku veľké množstvo. Práve tieto červenokamenské portréty ale patria k tým najvýznamnejším alebo možno sú aj tie najvýznamnejšie na Slovensku vôbec. Vznikli priamo vo Viedni a sú dielom dvorného maliara habsburského Martina van Maitensa, ktorý vo Viedni pôsobil už od 20. rokov 18. storočia a neskôr v 50. rokoch sa stal dvorným maliarom, kde vystriedal predchádzajúceho Johana Gottfrieda Auerbacha v tejto funkcii. Toto jeho autorstvo sa predpokladalo už dávnejšie, ale až v posledných rokoch pri príležitosti veľkej súbornej Maitensovej výstavy vo Viedni v Belvedri odborníci, ktorí pracovali na tej výstave, potvrdili, že aj tieto dva naše portréty sú priamo spod jeho ruky a teda z jeho dielne. Teda sú to klasické reprezentatívne portréty. Máriu Tereziu vidíme aj s insigniami jej moci, teda s korunou rakúskeho cisárstva, na ktorej má položenú ľavú ruku. A okrem toho na tom červenom vankuši ešte vidíme aj žezlo a svetoštefanskú a svetováclavskú korunu, ktoré prezentujú to, že ona bola zároveň aj uhorskou a českou kráľovnou. Okrem nich máme ešte takéto dva Maitensovské portréty ďalšie, kde sú nie trojštvrťové postavy, ale celopostavy. Tieto dva portréty sú požičané na Bratislavskom hrade v obrazárni. Zhodou okolností tento rok máme rok, kedy sa oslavuje nielen u nás, ale aj v okolitých krajinách, alebo pripomína nielen u nás, ale aj v okolitých krajinách 300. výročie od narodenia Márie Terezie. A my sme tento rok dospeli k tomu, že nielen ich budeme prezentovať, ale práve naopak dáme ich reštaurovať, nakoľko na obi dvoch portrétoch silno degraduje laková vrstva už niekoľko rokov, niekoľko sezón. A tá nádherná malba, tá veľmi kvalitná malba, kde naozaj cítiť každú tie odtene tých látok jednotlivých a tých povrchov, kde sú mnohé detaily, ale aj teda aj celok je kompozične dokonale zvládnutý, tak všetko toto zaniká pod tou degradujúcou lakovou vrstvou, ktorá vlastne praská. Tá samotná malba, ktorá sa nachádza pod ňou, tak je už zle viditeľná a je treba s tým niečo robiť. Počas sezóny teda návštevníci uvidia tu na v priestore veľkej jedálne len tie rámy reprezentatívne, ktoré ostanú visieť na stene, ktoré tu budú vlastne pripomínať tento manželský pár cisársky. A niekedy v priebehu leta, v priebehu júla by sme ich tu mali inštalovať naspäť už teda v plnej kráse. Návštevníci sa nemusia báť, že Máriu Tereziu alebo Františka Lotrinského u nás neuvidia. Máme ich v expozícii inštalovaných niekoľkokrát. A okrem týchto teda obrazov ešte chceme reštaurovať v tejto sezóne aj portrét Jána Palfiho, stavebníka Budmerického kaštieľa, ktorý tiež sa nachádza v našich zbierkach a ktorým by sme práve chceli doplniť expozíciu v Budmericiach, ktorú tiež máme na starosti ako múzeum.